Turnaj čas? Koľko máme? No, za chvíľku 8 hodín, to akurát stíham. Frick chodí na výšku? Nie, čo si myslíš? Že hen ten špinavec ide na výšku? Tam chodia iba inteligentní ľudia, ako napríklad ja. Hen tá špina? Vôbec, kámo. Že on by išiel na výšku? Nepobral by to, nezvládol by to. A teraz taký Frick v čete, že... Why always me? Ja z tohto nemôžem. O môj Bože. Čo som to práve videl? Čo som to práve videl? Mám dosť, kámo. Fú, ty vole. Ty kokos, ja som sa práve ro. To nemyslíš vážne. Povedzte mi hento, že... To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. To akože, to nevymyslíš proste. To doslova nevymyslíš. Doslova minútu predtým som o tom hovoril. To nevymyslíš, to je neuveriteľné. To je absolútne neuveriteľné. Toto proste nevymyslíš. To je crazy. Tam si sa Maldiniho hosťovačku, aj not. Kámo. Toto je fakt hrot. FC Chocpac versus FC Bystrica. To je fakt absolútny hrot. FC Chocpac versus FC Bystrica proste. Čo by si viac chcel, kámo? Čo by si viac chcel? Ako je toto možné? No proste, ja som ťa spomenul na streame, doslova pred 2-3 minútami. Neviem, či si tu bol. Doslova pred 2 alebo 3 minútami som ťa spomenul na streame. A stretol som ťa v turnaji. Takže ako, čo k tomu dodať? Toto je jeden z najviac halúznych momentov v histórii, čo som kedy zažil. Absolútne crazy. Gridzy za každý gól? Yes, yes. Boa. Fakt, ale toto proste nevymyslíš, to je akože extrém. Reálne možno najväčšia náhoda v histórii streamu. Čo som akože videl, ty vole. To ako je extrém. Proti komu hraješ? Proti najväčšiemu špinavcovi na svete. To je ale fakt neuveriteľné, že som ho spomenul proste doslova asi pred minútou. Úplne len random som ho spomenul. Nevedel som ani, že akože bude proste v tomto turnaji hrať. A ja ho proste fucking stretnem, fakt akože super. Boha, dobre, musím začať tryhardiť, ty vole, nemôžem toho špinavca nechať vyhrať nejakou náhodou, ty kokos. Dobre, musíme normálne hrať, nemôžem ho šetriť. Daj mu win, nasrác. Nasrác. Prvýkrát skúšam ten Champions League turnaj, tak jasné, že nebudem dávať win, nasrác. Chcem zistiť, že čo to je. Ak by som to nejakým zázrakom vyhral. Nešetri ho, no snažím sa, ale nie, reálne mám problém prejsť. Neviem, či má nejaké defenzívne taktiky, alebo to je proste Miňo efekt, ale Miňo to tam riadne čistí. Ja stále nechápem, ako nás to spojilo, no proste, čo ti poviem. Proste chcelo mi to dať free win, vieš, tak idem si poňho teda ten druhý polčas. To pôjde až do penalt? Imagine, ty vole. Imagine. Hovorím, že ten... Stačilo povedať, Frick. Ako ja ti to hovorím, stačilo povedať, ja už ťa šetriť nebudem ten druhý polčas. Ten prvý polčas som chcel urobiť aspoň dramaticky, vieš, ten zápas, ale... Stačilo povedať. Videl som, čo si napísal do chatu, tak ja... A, tak dobre, no. No, tak. Let's go, a pome. Takýmto tempom by sme možno tých 10 mohli dať. Áno, on to rečkytne ten špinavec, aby 10 nebolo. On to rečkytne, alebo zmení teraz nejaké taktiky. Čo robí? Ja nechcem strávniť pred celým streamom, tak ti teraz darujem 10? No. Jasné. To sa už asi nikdy nezopakuje, niečo takéto. To je fakt náhod. Náhod. No nič tak... Filip povedal, že mi daruje 10 gólov, tak už to ide, no. No už to ide pozastaviť, tak ako... Ešte jeden greedy mu tam hodím predtým. Predtým ako to rejčkytne ten špinavec. Acicho. Acho spac. Tak jak máš v názve klubu.
solidné derby. Solidné slovenské derby, akože treba povedať. No nič, čakám na Supervisor Deed alebo Zombie Master 858. Konečne som si dal ten lepší klub Manchesteri na seba. S týmto budem mať väčšie šťastie. Ako s hentým osratým olejovým klubom. Pomero 8 finále, boys. Rating týmu nemá najvyšší, ale to nemusí znamenať nič. Môže mať kľudne proste... Môže mať kľudne lepšiu lavičku. OK, ideme s tými istými dresmi, boys. Let's go. Tie isté dresy. Paráda. Tak to bude poriadny zápas, kámo. Ideme s tými istými dresami. Let's go. Tak poď. Teraz budem hádať, že kto je môj hráč a kto nie je môj hráč. Budem mať pocit, že budem mať 22 hráčov v mojom týme. OK, celkom nice. Celkom nice, no a čo bude celkom nice, je hovorím, toto tu. Teraz neviem, kto je môj a kto nie. Ja reálne neviem, kto je kto. Musím pozerať na tváre hráčov, aby som vedel. Jezus. Oj. Dobre, dobre. Toho Haalanda napríklad vidíš, lebo on je taký veľký a má svoj haircut a teda. Takže musíš proste len sledovať. Musíš len sledovať, že tváre hráčov a účesy. A podľa toho. Neviem, komu môžem. Niekedy tie prihrávky dávam úplne naslepo a dúfam, že sa to niekoho dotkne z mojich. Skúsme center. Chulit! No tak, pome. O, on ho posunul, ten sráč. Let's go. Vieš čo, hodím mu tam greedy. Dáme mu tam greedy za to, že chcel ísť hrať s rovnakými dresmi. Že nechcel si zmeniť ten dres, aj keď som mu to tam ako keby naznačoval, že nech si prepne na iný, tak... Tak poď, bracho, tak si to teraz užíme spolu. Akú hraješ formáciu? 4-3-2-1 stále. To bol tak osratý gól, ty vole. To je v prdeli toto, Neviem zase, že komu môžem prihrať, dáme to naslepo. Nenormálne, Dalglishovi trvalo 1000 rokov vystreliť. Doslova. Dobre, Kenny Dalglish, os. No a teraz to skúsme nejako ubetonovať, ty vole. GG's boys, GG's, postupujeme do štvrťfinále. Zaslúžená výhra, takže pomená to. Dobre, stretli sme tohto súpera a on vyhral 4-2 a 4-0. Takže 4-0 a 4-2 vyhral posledné zápasy a ideme do štvrťfinále, boys. Ideme do štvrťfinále. Zatiaľ to bol veľmi zaujímavý turnaj. OK, tento má vysoký rating týmu, takže 2015 založenie klubu. Takže tuto osobne asi očakávam ťažký zápas. Toto bude asi ťažký zápas, chalani. 2015 založenie klubu, čiže to hrá minimálne od FIFA 15-16. Neviem, čím to je, ale tento turnaj je dosť náročný, ja som zatiaľ v štvrťfinále. Tak možno je to tým, že je to ten UEFA Champions League turnaj, tak to viacero ľudí prilákalo, vieš, že to idú hrať. Keďže tie Champions League turnaje tam nie sú vždycky. Zaujímavý tým. Celkom cool, taký trošku originálny. Skúsime to so Salahom. Kámo, ten Mendy. Neuveriteľné, ty kokos. Okej. Okay. Poďme. On to zblokoval Maldini. What? On to zblokoval. Ty kokos. To bude 0-0 a pôjde to do penál. Proste hovorím, tuto je to zakliatý zápas. Tuto proste gol nepadne. Mali sme tam také tutovky, ale jemu to proste zblokoval Maldini v tej poslednej chvíli a to deje. No ešte, že už som sa zlakol, že nevystrelí včas. Každopádne, keď toto je štvrťfinále, ty vole, tak čo bude potom v finále, ak by som sa tam... Kamo, čo je toto za prihrávku? Nie. Takéto odrazy, ty vole, v 120 minúte pomaly. Som to tak vedel, kámo. To bude tak nezaslúžené vypadnutie, kámo. Škoda. Vypadnem, boys, vypadnem. To je jeden z tých zápasov, podľa mňa teraz.
kde proste je to dané EA, že proste vypadneš. Ja som chcel zostať v strede, ale som si hovoril, nepôjde dvakrát do stredu. Nepôjde. Teraz som rozmýšľal, že či ísť do pravého horného alebo ľavého horného. No nič, našťastie sme zaslúžene vyhrali. Toto keby som prehral, ty vole, videli ste, čo som v 120. minúte nedal? To je proste to, som si myslel, že to je jeden z tých zápasov, kde môžeš robiť čo chceš, ale nevyhráš. Našťastie sme mali šťastie v penáltach aspoň a tam sme to vyhrali. Ale toto kam už 3 očakávané góliku 1,1. Nenormálny zápas. Dobre, tento vyhral 4-0 a okrem toho dostal free viny, takže hral iba jeden zápas. Ja budem mať možno trošku výhodu v tom, že som rozohraný, týpek hral iba jeden zápas, ale to samozrejme nemusí znamerať nič. Tá 120 minúta by ma trafilo asi, jo, ako ja som si myslel, že to prehrám na penalty 100%, že to je akože return in the stars, že proste teraz prehrám na 100%, kámo, ako to bolo nenormálne, čo tam chytil. Semifinále, boys. Ok, používa hosťovačky, pekný tým. First owner Hulit, kúpený Son, ok. Cooked. Skúsime z diaľky. Tri veľa s Kylianom Mbappém. Cooked. 2-0. No, dobre. Je tam aj tretí. Cooked. Mám 3-1 polčas zatiaľ. Tiež semi. Jo, takže sa stretneme vo finále, bro. OK, tak čakám na teba. Čakám na teba, čiže fakt zaujímavý turnaj, chalani, zaujímavý turnaj. V prvom kole sme stretli Fríka, v druhom kole sme hrali s rovnakými dresmi a v treťom kole, ty vole, penáltový rozstrel. Teraz v semifinále sme týpka rozdrtili a vo finále čakáme na Fran7 OSK, čo je vlastne František z chatu. Takže možno sa stretneme vo finále s ďalším chalanom z chatu. Dobre, takže v prvom kole sme mali Fríka. V druhom kole sme mali supera s rovnakými dresmi, v treťom kole sme mali penalty, v štvrtom kole sme stretli tiež očividne Slováka a vo finále stretneme Františka z chatu. Inak teším sa a zároveň aj nie, lebo viem, čo sa bude diať. Čo sa bude diať? Každopádne gl, František. Každopádne fakt, akože solidný slovenský turnaj podľa mňa. No nič, tak František, čo máš teda? Čo máš? OK, Zidane hostevačka, Viera hostevačka, Bape červený. Veľmi pekný tímec. Penska nič. OK, bude penálta. Penska. Fú, OK, si asi skočil dole vľavo, že? Dole vľavo si skočil František asi. Unlucky. Á, boha. O, to neviem ani, jak som urobil, ale olé. Okej, druhý gólik. Kažbe, nehráš vôbec zle, Franto. Vôbec, točenice tam nie sú. Celkom fajn hráš. Hovoril som, že ako túto ťa podľa mňa nepotočím nejako kompletne, alebo dačo, že dobrý si.
Ty bolo, ten Maldini fakt inak blokuje všetko. On je crazy. Aj tie minulé zápasy, čo som hral proti týpkom, čo mali Maldiniho. Fakt ten Maldini vždycky blokuje všetko. Okej. Okay. Tretí gólik. GG's. GG's, ale vôbec nie si zlý, kámo. Ako fakt vôbec. No, boj sa. Aspoň jeden gólik ešte si šupol. Nice, GG's, hovorím ako. Dobre si hral celkom. Gameplay bol absolútne katastrofálny. Fakt, že aj ty si to cítil určite. Hrozne pomalý gameplay tento celý turnaj. Fakt pain. Ale hral si fajn. Hral si fakt fajn. Dobre, takže GG's. GG's, vyhrali sme ten turnaj. No a mali by sme dostať teda 500 pointov, ktoré by nám mali prísť hneď, ako resetnem futko. Po novom. Takže budeme mať 1500 pointov. Františkovi prišli aspoň 100 pointov, mu prišlo teda. A neviem teda, čo to bude, to Invitation to Finals, no. Neviem, čo to bude. Jo, 1500. 1500. Vyslováci ste tajemní, jak hrať v Karpatech voje? Aha, tak to bol nejaký Čech, ty vole, ja, že to bol Slovák. Lmao. Neviem teda, čo znamená fakt to Invitation to Finals. Neviem, čo to znamená. Proste Invitation to Finals. Neviem, príde mi niečo na mail, alebo akože nechápem. Aj František písal, že už to vyhral v minulosti a nevie, že čo je to Invitation Finals. Každopádne máme 1500 pointov, takže to je nice. Keď bráš vo finále, dostaneš 100 pointov. V tomto turnaji áno, František dostal práve 100 pointov. Yes. Žiadny info o tom finále si nedostal? Nope, netuším. Neprišlo mi zatiaľ nič, ani František nevie, ktorý to už v minulosti tiež vyhral, tak zatiaľ nevie nič o tom Invitation to Finals. Takže netuším.